Tak ako každý týždeň, aj dnes vám prinášame prehľad aktualít našej univerzity. Vitajte. FMK sa stala súčasťou medzinárodného projektu na overovanie faktov. Venovať sa bude zvyšovaniu mediálnej, informačnej či digitálnej gramotnosti. Doktorandi sa môžu tešiť na nový študijný program. Reaguje na spoločenské výzvy s nárastom dezinformácií či konšpiračných teórií. FMK získala akreditáciu na nový doktorandský štúdijný program s názvom Mediálne a informačné kompetencie. Prijímacie konanie pre záujemcov o štúdium sa uskutoční už začiatkom budúceho roka. Noví doktorandi sa tak môžu zúčastniť na viacerých zahraničných projektoch, ktoré sa týmto témam venujú. Viac informácií o novom štúdijnom programe nájdete na stránke fmk.sk. Vedecká rada Katolíckej univerzity v Ružomberku schválila návrh na vymenovanie pána docenta Norberta Vrabca za profesora. Gratulujeme. Obľúbený lyžiarsky záťah tento rok chýbať nebude. Zúčastniť sa ho môžu iba očkovaní študenti. Kabinet eventov organizuje po ročnej pauze opäť akciu s názvom Lyžiarsky záťah. Jeho 9. ročník sa uskutoční 11. až 14. februára v lyžiarskom stredisku Ski Telgard. Zúčastniť sa ho môžu len plne zaočkovaní študenti. Cena je 165 eur na osobu. V cene je zahrnuté ubytovanie, polpenzia, ski pass, preprava, poistenie, ale aj pitný režim. Pre bližšie informácie sledujte sociálne siete FMK Záťah. FMK vypracovala analýzu o novom variante koronavírusu Omikron, ktorá sa dostala aj do časopisu Stratégie. Viac informácií nájdete na stránke našej fakulty. Ak vás zaujíma dianie na fakulte, zapnite si nás opäť o týždeň. Dovidenia.